Dobré ráno, hlásim sa vám z Maroka a momentálne sme v púšti v Sahare, kde sme strávili 2 dni a strávili sme 2 dni v takých kempoch, ukážem vám, že kde, v ktorých nebola žiadna sprcha, takže sme bez sprchy museli vydržať dosť dlho, už aj moje vlasy tak vyzerajú, preto stále nosím len čiapku, aby som to nejak zachránila. Vozili sme sa na ťavách a za mňou môžete vidieť ten kemp. Počas našich 2 nocí, ktoré sme tu strávili, tak tu bola púštna búrka. Obe 2 noci sme strávili pri ohni a bubnoch, na ktorých hrali miestni ľudia, ktorí v stanoch tam bývali. Bolo také pekné, také zaujímavé, že sme mohli okúsiť aj tú kultúru marockú. Teraz sa z púšte už premiesňujeme na pobrežie oceánu, kde strávime 3 dni v hoteli, takže konečne sa budeme môcť osprchovať. Hi, Connor. Práve ideme jazdiť na ťava. Je nás tu 32. Traffic in Morocco. Počas nášho presunu do pobrežného mesta Agadir sme sa zastavili aj v osade, v ktorej vyrábajú hlinené produkty. Tu nám potom aj jeden domáci demonštroval, ako takéto produkty vyrábajú. Keď už sme dorazili do tohto pobrežného mesta Agadir, tak sme navštívili aj obchod s drevenými výrobkami a tu nás pobavil aj takýto malý výrobok s hadom. Práve sa nachádzame v marockom meste Essaouira a pozrite, aký máme výhľad. Je to tu nádherné a máme výhľad na takúto pláž a môžete vidieť, neviem, či budete vidieť, a práve sú tam aj kone na pláži, neviem, či to vidíte. A tu sme strávili 2 dni a teraz sa už premiesneme do Marrakešu, kde strávime už len vlastne tiež 2 dni, čo je dosť veľa. Práve sme narazili na veľmi zaujímavé miesto. Vyzerá to akoby taký pamätník pre kráľa. Keď on stále žije, ale je to akoby taká cta kráľovi a jeho rodine. A ľudia sa fotia a za mňa môžete vidieť jeho fotky a nejaké nápisy, ktoré netuším, že to znamenajú. Ale vyzerá to, že je tu viacero rodín, takže možno je to akoby celá kráľovská rodina, nielen kráľ, ale aj jeho rodina, jeho manželka, dieťa a potom aj jeho rodičia a jeho starí rodičia a tak ďalej. Momentálne je 9 hodín večer a som v Marrakeši v Maroku a ľudia sa tu modlia 5 krát denne a sú volaní z lokálnych mešít, takže teraz môžete počuť, že jedna miestna mešita, čo je tu na, tiež ich volá k tomu, aby sa išli modliť. Tak môžete počuť vlastne ohlas také, no to nie je siréna, ale je to akoby hlas z rozhlasu. Už to kúsok prestalo, ale ešte môžete počuť nejaké iné mešity v diaľke. Dobré ráno, dneska je nedeľa a bohužiaľ dnes je náš posledný deň v Maroku. Strávili sme tu okolo 10 dní.
How long did we spend here? 10 days, you think? Mm-hmm. Connor potvrdil, že 10 dní a precestovali sme dosť veľa. Boli sme v Marrakeši, potom sme z Marrakešu šli do, na Saharu, na púšť Saharu. A tam sme strávili dve noci na kempe, na takom celkom divokom kempe, kde sme nemali vôbec sprchu a ani svetlo. Takže to bolo celé také dobrodružné. A potom zo Sahary sme sa presunuli do takého pobrežného mesta Agadir, kde sme strávili jednu noc. A z pobrežného mesta Agadir sme sa potom presunuli do Essaouira, čo je tiež pobrežné mesto, a tam sme strávili dve noci. Takže keď to na mape predstavíte, tak sme spravili akoby taký trojuholník, že z Marrakešu sme potom šli do Agadíru, Essaouira a potom späť do Marrakešu. A teraz raňajkujeme, je okolo 7 hodín 40 minút a už musíme ísť, pretože musíme ísť na letisko a odlietame okolo 10 do Chorvátska. A momentálne raňajkujeme, je tu aj Connor a mali sme druhý palacinek. Jam a potom tu máme ešte aj nejaké ovocie. A momentálne sa nachádzame na terase nášho booking.com, nášho ubytovania a je to tu veľmi nádherné. Je to také akoby obrázkové, úplne akoby z obrázku, môžete za mňa vidieť, ako vyzerá terasa. Connor je tu. A tam ešte, tu je ďalšie posedenie. A momentálne východ slnka, teda už bol, ale stále to vyzerá veľmi pekne. A teraz sa potom ešte ide odtiaľto. Tu je taká malá kuchyňa a ešte je tu zvyšok terasy. A potom tu na je taký otvor, kde môžete vidieť, že ako to vyzerá. Ups. Väčšinu času, čo sme tu boli, cez cestovnú agentúru, ktorú poznáme z Londýna. Connor s nimi spolupracoval s jeho austrálskym futbalom a tým, že bol keby sponzorský riaditeľ alebo riaditeľ sponzorov, tak mal na starosti sponzorov a tak s nimi dosť komunikoval a keď sme sem všetci, tak sa snažili baviť aj nejakú zľavu. Nejak nám to moc nevyšlo, ale tá cestovná agentúra nám dala kúsok z hlavu a tú tur by som tak hodnotila, že akože bolo to super, ale náš sprievodca nebol vôbec dobrý. Mal kúsok problémy s hovorením, akože angličtinu mal v pohode, ale mal veľmi zlú intonáciu a ešte aj po každom jednom slove úplne robil akoby takú prestávku, že dajme tomu, že ja to do slovenčiny preložím štýlom, že dobrý deň, ladies, gentlemen, dneska ideme do Maroka, kde a úplne to bolo také nezrozumiteľné, takže zo toho sprievodcu som nemala vôbec nič, takže akože túra bola super, teda celý ten týždeň alebo 10 dní, tie aktivity boli úžasné, pretože sme naozaj boli sme na púšti, potom sme videli aj tie pobrežné mestá, videli sme aj Marrakeš, ale ten sprievodca nám vôbec tomu akoby tú pridanú hodnotu nedal a viem, že tam aj hovoril o histórii, ale bohužiaľ sme z toho nič nemali. A ešte som zabudla, vozili sme sa aj na ťavách a bolo to spočiatku celkom zábavné, prvých 10 minút sme si užívali, pretože bolo to niečo nové, ale potom ďalšiu hodinu to bolo utrpenie, pretože nás všetko niekde tlačilo a bolo to také nepohodlné a sedadlá boli úplne tvrdé, takže potom sme kúsok mali aj nejaké poranenia, ale za to dobrodružstvo to určite stálo. Boli ste na ťave niekedy vy? Ak áno, do komentu mi napíšte, ako to bolo pre vás. Ak sa vám toto video páči, nezabudnite mi dať like a do komentov napíšte, či ste v Maroku boli a ktorá bola vaša najobľúbenejšia časť. There's a little bird tapping his beak on the pane, trying to fly through the window, flapping his wings in vain. If only it knew